Ľudia, moje meno je Hausmaneska, ja vás vítam od dnešného a dnes... Ok, vlastnejší hovor. Čaute. No, dobre, čiže ideme na to, je to na let's play, ako som... No, už neviem, som zmetený. Čiže, je to let's play, máme tu konia, no 2 koňoch, a ja sa, ako je zvykom, ja sa starám o suroviny, a tak. No ale ešte neviem, ako tú sériu premenuje po názve, ale vy to už budete vedieť o názve videa. Čiže... A takový sme na pušti. Skoro. Na pušti a ešte aj v toto, kde je toto červené drevo. A tu somar má 2 malých koňoch. Wow. Ale fakt. Neviem. Dobre, takže ty sa staraj o jedlo, o kožušinu a toto blbosti a ja sa starám o surovinu. Však tu není široko ďaleko žiadna kráva, ani ovca, ani svinia, ani... Počkaj si. Aha. Vidím svinu. Čo? Ja som troška zmetený, som na chvíľu nedával pozor. No a ja som sa, že sa mi nejaký lak stal. Vidím svinu, 3 ovce. Tak ich zabij. A 3 kury. Tak všetko pozabíjaj. 4 ovce. Tak všetko pozabíjaj. Tak, 5 sviní. 5 sviní. No, ale ja by som asi sa zabydlil tej hore, čo, vieš, čo sme minule čo sme natačili mi video, ale... Hej, staviteľa, ne? Hej, súkromné. No, tak by sme toto isté spravili. Mám ďalšiu kejvku, jak sa hovorí po česky. Ako myslíš kejvku? To je po anglicky ty. Neviem, no čo? Ja to možno nevediem. Dobre. Ja tu tak mal kobu. Ma to prekvapilo. Však tu máš 3 jaskyne a ty tam Zirus. Zaujímavé. Blok sandu. Akého? Čo si nikdy Však nevidel? bol piesku, ale normálne hodený. A ja som neťažil piesok. To sa tak vygeneruje, ty. Turčko. Ale hodený. Hej. A fakt? Takže ako keby, že item. Že ako keby, že ti hodím napríklad kurumpač. Hej. Možno tak vygeneroval sa na takom blbom mieste a spadol. Ja stále začnem a stále nemám jedlo. No, to chápeš to? Ale dobre začíname. Ja už mám 3 vlny, 3 mesa, 5... No... 3 vlny, 3 ovčie mesa, 1 kuracie meso a 5 sviních mes. No dobre, si začal. Dobre, čiže ja idem ešte ďalej baniť ten stone. A teraz tu chodia auta, čiže pardon za hluk. Nie? Hej. My tu máme otvorené všetky okná, ktoré môžu byť. Dneska je taký horúcový deň. Dosť 30 stupňov vonku. Aha. Takže aj viacej, čo? detičky nie sú vonku. Aj moja babka, ktorá je rada vonku. Moja je. Aha. Teraz umriem na hunger, ale budem šetriť zásoby jedla. Ešte, kde si? Mi povedz. Ja som išiel ku tej hore. Môžeme sa stretnúť pri hore. Vieš, kde je spálne? A tu je taká jaskyňa. Neviem spálne, kde je. Tam je taká piesočná polojaskyňa, bolo by sa povedať. A tu je normálna jaskynka. Niečo ma buchlo. Čo? Ja, je to hunger. To žier surové. Dám si jedno mesko. Aha, ty si... Neviem, kde si. Ja som z druhej strany, ak ty si bol. Koň, už dospelý, 2 dospelé. Normálne somár. Ja som išiel, no však to som hovoril. Ale dospelé kone. No však asi vyrastli. Ja viem, kde som. Ale zase ja ťa hľadám. A ja som zase v normálnom už v lese, nie tam, kde je Afrika, ale v normálnom. No to príď do Afriky. Ešte ja som na strome, ale nie v africkom, ale v normálnom. Aha, ty si tam. Ty si bol oproti mne. Aha. Vidím ťa. Čauko.
Máš ešte dať, žiješ ešte máš? Dobre. Ešte na... Tu postavíme dom. Čiže, To je sorry. nejaká slečinka. Nie, to je koň. Taká slečka. To tak vyzeralo. To je moje jedlo. Nerušať. Máš meč, krumpáč a sekeru a lopatu. V čestke. Čestka. Super. No takže ideme si... Vypek si jedlo. Vlastne, ja žiadne nemám, čiže ja nič nemám vypekať. A budeme staviť z afrického dreva dom. Čiže naťažíme si drevo a tešte sa na timelapse. Budeme stavať ten dom. Dúfam, že to stihneme. No, to dúfam i ja. Keď sa... Bo ja toto video druhý raz nevydávam. My to už točíme po asi 5. krát. Prvýkrát mi to hrozne lagoval. Nie. Prvýkrát sme to... Prvý a druhýkrát sme začali blbo. Potom tretíkrát mi to hrozne lagovalo. Štvrtýkrát sme zapli Minecraft. No ale... A teraz začal... Čo? Iba jednu. Ešte ťaž toto africké drevo. Ja mám normálne drevo, mne také stačí. Ale potrebujeme na dom ty. Ty sa staráš o dom. Dobre, tak ja som dizajner. Dobre, ja som dizajner, čiže sa starám o suroviny a o dizajn. Ja sa starám o jedlo a ja to nič iné. Ty sa staráš o jedlo a ešte aj tiež o suroviny. To si asi ty kopal. Vyzerá to, keby tu niečo spadlo. Čo? Také, to ty si to kopal, tak dáš 5 krát do seba. Ako myslíš 5 No, krát poď 5? tu, poď tu. Tu poď. Tu, aha. Niekedy tu niečo spadlo. Nie, ja som nekopal, to sa tak vygenerovalo. To je nejaký čarovný svet. Inak toto tu neznášam. Prečo? Také stromy, lebo sú tak blbo vygenerované. Hej, toto je úplne blbé, že sa blbo Inak tu vedľa nás je lúka. Ja viem, ty boli. Tu si kopal ty. Kde? Tu, našiel som tvoju dieru. Áno, presne tam. Len kde máme zase to ten porantaný crafting, čestku a ešte a pec. Tu je. Čiže pomôžeš mi s domom. Postavíme sa také jak Arche Tower, jak sme mali v minulom diele. Ktorý nevyšiel. Nie. V minulom svete, keď sme zistili, že prvýkrát, že môžem byť šéfom, lebo predtým som nemohol byť šéfom napríklad ako sveta. Ako Ja, nie ty. Nie, ja som nemohol byť. Potom, Hej. a potom sa nám to podarilo, že ja som mohol, že vytvára svety. No a keď sme si postavili Archer Tower, ty kokos. Nebudem. Dobre. Som musel dať herovi nabíjačku. My tu máme jednu nabíjačku, nemáme vôbec mikrofón, takže možno nás bude čudne čuť. Áno, len ja som ho zase nezobral, ja trotol. A môj? Ja na čo tak ďaleko kopem? To netuším. Tu tak postačí. Bytočne ničím lopatu. Ja ti hodím, ja nepotrebujem. Ty mi pomôžeš. Dobre, ja toto ničím, čo je v strede. Toto dobre ničím. Toto čo je, hej, dobre ničíš. Ja to, tuto tak bude. Nemám základy. Tak, dobre. Dobre, toto vyťažím, ja ty už stave dačo. Dobre. Kopec hliny. Sama hlina. Budeme mať hlinový dom. A hlina. Škať. Tu je To sa diera, nás keď tmieva. tak daj hlinu tam. Čo sa stalo? Však tu, kde ju mám ja. Neboj sa. Už ju tam dám ja. No. Ja to zadielam. Čo mám urobiť s tou hlinou? Neviem. Sa zíde na stavený materiál. Ja keď som to netočil som. Odstraniť. Ale máme taký s Endmanom svet. Čiže s Endmanom máme svet, kde má Krima. No. Čiže máme s Endmanom svet. Hero nám tu chrapká. Ja ešte si dám tiež tu checkpoint. Tak, super. Dobre, čiže máme svet a hlina. 4 železné krumpáče sme
vyničili iba pri stavbe hliny a piesku, lebo sme postavili takú epickú arénu, PvP arénu. Čiže úplne epic, že mohol by som ju možno aj skerentnúť, keď si Endman ten svet ešte uložil, keď ho ešte má. To bolo úplne epické z hliny a to toľko piesku, máme tam kopec pecí na vypálenie, ale nie je to až tak veľmi extra. A kde si, Herolo? Ty sa tam stávaš a je... Slupík, čo je tu vedľa teba, som ja. Zidi dole a mal krytý Však trochu. ja ťa kryjem stadiaľ, keby niečo to išiel, tak skočím dole. Z neho dačo vypadlo. Iron. Ty nezbieraš irony? No a tak tu zostaň. Au! Niečo do mňa praští. Dobre, ty len stavaj, máme jeden iron. Ty kry a nemaj vyhliadkovú trotlo. No a vlastne teraz mal by som dať timelapse. Čiže teraz je timelapse. Čiže práve teraz. This is nightlife. This is nightlife. I like it loud. When I enter the club, I'm with my crowd. Drinking shots and champagne, the girls get proud. Being VIP, the heat is up. Come on and freak with me. 'Cause when we enter the floor, DJ give us some more. Turn up the bass now. We wanna dance till we drop. Tonight we do it all over and over again. This is nightlife. We dance under the moonlight and party till we feel high. We're ready for the good time. All over the nation, we have a celebration and party till we feel high. We're ready for the good life. This is nightlife. We dance under the moonlight and party till we feel high. We're ready for the good time. All over the nation, we have a celebration and party till we feel high. We're ready for the good life. This is night. We know how to party. Sme späť a ideme sa rozlúčiť, ne? A dáme ďalší hneď diel. Poď tu hore na moju väžu. Už cestujem. No Tak, ty sa postav tu, tam. Čiže dúfame, že sa vám páčilo. Nezabudnite hodiť like, koment, odber na môj kanál, samozrejme Hero. Začaš? Nie, ale mám. Mám kanál a mám tam aj video naše. Dobre, tak Hero kanál sa zobrazí na obrazovke. Je v popisku tu na obrazovke aj moja facebooková stránka. Čiže môžete sa na ňu tešiť. A mne môžete dať tiež odber, takže ahoj. Čauko, kakauko. Yeah.